Keďže som dosiahol už 100 odoberateľov, tak samozrejme som dostal YouTube button za 100 odoberateľov. Ale však počkať, YouTube preto buttony za 100 odoberateľov nedáva. Tak prečo som ho práve ja získal? Pretože som si ho vyrobil. A ukážem vám ako. No, takže na výrobu tohoto falošného YouTube buttonu budeme potrebovať nejakú pastelku alebo fixku, potom papier a drevo, ktoré som si vlastnoručne spracoval a vôbec som ho neukradol zo školskej dielni. Potom si túto dosku musíme takto krásne obkresliť, aby sme vyrezali presný tvar. A musíme to urobiť ešte jedenkrát. A to isté musíme urobiť aj s týmto tlačítkom. Potom už budeme potrebovať len nožnice. Ak máme vystrihnuté, potom musíme urobiť ešte jeden detail. Ako malý detail musíme napísať na jednu z týchto strán papiera názov kanála a počet odoberateľov. Potom stačí už len tieto kusky papiera vyfarbiť. A potom zobrať ten druhý papier a urobiť to isté. A to isté urobíme aj s druhou stranou. Ale počkať, toto video je zatiaľ veľmi krátke, takže sa teraz chcem poďakovať hlavne Michaele Misidovej, Romanovi Machilecovi, Lenke Kadlčákovej, Áresovi, Maximilianovi, Matiášovi, Techguruovi, Dani, Martinovi Červenkovi, Emily, Eduardovi a Legendaronovi 123. Ale hlavne by som sa chcel poďakovať Valentínovi 6811, ktorý ma vždycky podporoval. Vážne, bežte mu dať odber. Je to vážne fajn chalan. Za pol roka sme dosiahli viac ako 100 odberateľov a toho si ja vážim. A tých, čo mi hovorili, že to nikdy nikam s mojím YouTube kanálom nezačiahnem, tak pre nich mám túto správu. Takže majte sa krásne, skladajte básne a ďakujem za 100 odoberateľov.